Chcela by som pozvať hlavne mladú generáciu do kina na tento film, aby vedeli, že čo sa udialo v 50. rokoch, by sme vedeli, že čo bolo v našej histórii. A mne sa to natáčanie veľmi páčilo, bolo to neobvyklé pre mňa, lebo som musela kosiť, potom som musela farmárčiť a tak som bola taká baba na vidieku a preto to bolo veľmi zaujímavé pre mňa, takže poďte prosím do kina, lebo ja si myslím, že je to super film.